Myslíte si, že vás médiá nejako ovplyvňujú? Isté, že. Čo? Hej, podľa médiá, nie? Áno. Nie, nedá sa. To mi tu páči, tak to robila. No a čo si myslíte, že vás ovplyvňujú? Ovplyvňujú vás pozitívne alebo negatívne? Aj. Ako myslím? Podľa toho, v čom teda? Tak čo má to? Neviem. Ako, v čom to myslíte? Ako reklama alebo niečo také? No, tak Všeobecne čo? napríklad ako... Pozor, reklama upozorní na tie veci, ktoré by som si inokedy nevšimla, ale niektoré sú možno dobré, a niektoré sú na plus minus. Ja nie. Nie. Že áno. Ja do istej miery hlavne internet, ten hej. Ale médiá ako televízne skôr. Vieš, televízor veľmi nesledujem. Skôr keď tak video alebo tak. Myslím, že každého ovplyvňujú, len si to nedokážem Viac povedať. či menej, alebo... Ťažko čo povedať viac. Možno, že menej ako niekoho, ale aj to je dosť, si myslím. Radšej sa im vyhýbam. Majú. Ale skôr Alebo- tlačené médiá. A napríklad, ako myslíš tak, ako to myslíš médiá? Ako médiá, všetko, Televízia. No, tlačené médiá, myslím, tak. Tak vlastne, aký vplyv na teba majú? Negatívne. Či dobrý, alebo zlý. Pozitívny. V mojej orientácii, ako ťažko povedať, či negatívny alebo pozitívny. Neviem, posledný. Myslím, že môj osobný život určite nie. Média určite nie. Vlastne, Porovnanie. nie, médiá, myslíš, že médiá na teba vplývajú nejako, alebo pozitívne, negatívne? Negatívne určite. Vidím to na sebe. Stále prídem doma, musím zapnúť televízor a pozerať do blba. V poslednej dobe moc nie. Pretože sa snažím im vyhýbať. Takže predtým asi ovplyvňovali tvoj život zlým smerom, hej? Zlým nie. Ako, a potom prečo sa im vyhýbaš? Tak lebo nemám ani čas. Ovplyvňujú nejak tvoj život, alebo nie? Ale to určite. A pozitívne, negatívne? To je vaša téma, alebo čo? No, ako S médiami? film, médiá, všetko. Hej, pozitívne asi. Pozitívne, nechodím na nejaké negatívne filmy snad. Neviem, či mňa, ale myslím si, že dnešných mladých ľudí ovplyvňujú a strašne. A zle. Ja si myslím, že médiá môžu mať vplyv do určitej miery, pokým ten človek chce, aby mali nad ním vplyv. Keď nechce, keď si vie povedať odkiaľ pokiaľ, tak si myslím, že veľký vplyv určite A na teba majú? Na mňa rozhodne určite nie. Nemajú. Ako všeobecne médiá. Určite, jasné. Zdroj informácií. A pozitívne alebo negatívne, alebo... Záleží na informácii a tak ďalej, takže človek to berá aj z rezervou, že neverí všetkému, hej, ale sú veci, ktoré dá sa povedať, že sú blízko pravdy, takže nechcem sa dávať niečomu nejako, že človek si musí sám vyberať.